2. apríla sa začala bitka o Bratislavu. Огонь! Obranu Bratislavy zabezpečujú jednotky nemeckej 6. a maďarskej 3. armády. Postup útočníka má spomaliť niekoľko zákopových pásov, zosilnených protitankovými zátarasmi, mínovými poľami a betónovými bunkrami spadajúcimi do tzv. Alpskej pevnosti. Napriek tomu, že Nemci sa pripravovali na boj proti postupujúcej Červenej armáde a rumunskej armáde, známym bojom oblasti Petržalských bunkrov neprišlo, aj keď najmenej jeden bunker nesie známky postreľovania z ťažkých zbraní, nie je však isté, či išlo o testovanie nemeckých zbraní alebo o boj nemeckej menšej posádky, ktorá sa ukrývala pred postupujúcou Červenou armádou v bunkri, alebo išlo po oslobodení zase o test zbraní Červenej armády. V noci 3. apríla Nemci zničili všetky hlavné mosty cez Dunaj. Hlavný útok na Bratislavu vedie 7. gardová armáda pod velením generálplukovníka Michaila Stepanoviča Žumilova, podporovaná tankovými vojskami vrátane 2. rumunského tankového pluku. Nemalú úlohu v oslobodzovaní zohráva aj Dunajská flotila. V stredu 4. apríla 1945 v ranných hodinách Červená armáda postupuje v smere do centra mesta. Bratislavský hrad, ktorý ostal hlavným ohniskom nemeckého odporu, je dobitý po 4. hodine popoludní. Súbežne na druhej strane Dunaja sú Nemci vytlačení z Petržalky. Bratislava je slobodná. Na území Bratislavy padlo 742 sovietských vojakov a dôstojníkov, z ktorých väčšina zahynula priamo v bojoch o mesto. Na strane nepriateľa padlo 470 vojakov. Počas bojov o mesto zahynulo aj zhruba 120 civilistov. Zničených bolo vyše 1000 budov. Prvá etapa bratislavsko-brnianskej operácie trvala od 25. marca do 11. apríla 1945. Jej úloha, oslobodenie Bratislavy a vybojovanie predmostí na rieke Morave bola splnená. Под этот вальс ловили мы очей прекрасных свет. Под этот вальс грустили мы, когда подруги нет.